Fatality Deathmatch. Ďalej postupuje besný pes Čistichov, ktorý čaká v klietke s ostatnými postupujúcimi na ďalší hudobný podmas a presun do novej battle arény. Toto je jebnutá tabuľka ďalších súbojov podľa vašich trápnych hlasov. V minulom kole prežil Čistichov! Čau, Paťo. Nedáš si z môjho koláča? Jaký koláč, ty sukinsyn? Jaký koláč? Čo to trepeš, ty tupec? Ja mám pekáren. Tu sa hráš na repera teraz zase do piče. Čo? Však sa pozri na neho, jak vypada. Jak Brandon Ball z Beverly Hills 9210. Ty si Paťo Tásler, More 2. Aj s Petrom Naďom v kope. Pokurovaný s Karlom Gottom v Ríti, More. A čo ti dojebe na hlavu zase? Kuruje, Moloch Vlado. Však ty ani nevíš repovať. A ty si taký istý, akurát, že vieš repovať, ale už nemáš o čom. Čo? Jakže nemám o čom repovať, čak repujem o autách, o hocinkách, o prstenoch, o handrách. Ja už dávno nejsom stokár. To všetko je síce pekné, ale o tom hip-hop ani rap nikdy nebol. Čo? Ja som hip-hop, odkedy ty si ešte nebol. Běž do prdele, podívej se na sebe, ty tlustá svině. Já se z vás neposeru. Ta kurva mě napadla. A vy ji ještě držíte přitom, jo? Vy kurvy zastraný vyjebaný, vzpomeň. Local Freestyle Battle.